Zdravím vás. Dnes si ukážeme iný druh nákrčníka z priadze na klbkách, ak nemáte na cievkach priadzu. Je to konkrétne margareta, je to príjemná a na 50 gramov má 257 metrov. Ja už mám hotový takýto pás a vám ukážem, ako na to. Je z obidvoch strán rovnaký, je pomerne hrubý, aj keď je z tenkej priadze robený, tak ideme na to. Tak toto je len ukážka, čo vám ukážem, ale potrebujete 100 očiek jedna k jednej, to bude na šírku približne 20 cm a pás bude dlhý asi 60 cm a dala som si tu krajčírsky meter, aby som si to mohla odmerať. Čiže ideme takto. Dáme si na väčšiu hustotu, to už si musíte vy sami, podľa toho, ako vám pletie váš stroj. Čiže urobíme si jedna k jednej, urobíme si záchyt, vychytíme si naspäť. Tak. Urobili sme si 4 základné riadky. Posledná ihla, pretože budeme robiť nasledujúce. Prepneme si páčku krížom a upletieme si 2 riadky. Páčky vrátime naspäť, upletieme 2 riadky, zase páčky dole a opakujeme. Po každých 2 riadkoch a dookola. Takto nám vznikne taký hustý úplet. Keď máme hotovo, ukončujeme, keď máme ihly, keď nám všetky ihly pletli. Čiže ideme to ukončiť. Tak, ja som si urobila taký pás 20×60 cm. A teraz to ideme zošiť nasledovným spôsobom. Jeden roh, ja som si zvolila ten, ktorý som ukončovala, pretože je taký viac rozťahnutý, si preložíme. A tento začiatok, ktorý som zase stiahla nitkou, aby bol rovný, priložíme. A tuto si zošijeme. A tak toto vyzerá. Tu je to zašité, že takto.